Zdravím vás. V tomto krátkom videu si ukážeme, ako zadávať hodnoty do Excelu pomocou vyznačených oblastí. Ako potvrdzujete hodnotu, keď dávate do Excelu? Napíšete si napríklad nejaký údaj a potom kliknete myškou vedľa, alebo sa posunete šípkou, alebo zatlačíte klávesu Enter. Ja väčšinou používam klávesu Enter. Poďme si to ukázať úplne konkrétne. Vyznačím si túto oblasť, tu nás len konkrétne dá zapisovanie financií alebo spotreby financií. Vybral som si túto oblasť, ktorú viac menej budem robiť. Robil som nové tankovanie, tu som si vyznačil, že to idem znovu zapísať. Evidujem si v tom spotrebu, kilometre odbehnuté, tu je vyrataný rozdiel, tu mám zapísané počet litrov, ktoré som natankoval, priemerná spotreba a cena pohonnej látky. Takže poďme Ctrl+C a keď chcem vložiť, to tankovanie bolo ďalší toho 11.3., tak teraz nebudem dávať vkladanie, ale iba potvrdím klávesou Enter. No nech sa páči, už to tam máme. Tu na spodu som si pripravil údaje, konkrétne z pokladničného dokladu. To znamená, že koľko som platil teraz, koľko som kilometrov odbehol pri tomto tankovaní, koľko tam bolo litrov nafty a tento údaj je priemer, ako je spotreba, cena pohonnej látky. Takže poďme to rovno prepisovať. Tu nám patrí, teda nie je hodnota 42, ale ideme konkrétne aj 46,89 a potvrdím klávesou Enter. Vidíte, posúva sa nám to smerom tentokrát doprava. Tak ideme ešte ďalej, ďalší údaj budem meniť, to sú odbehnuté kilometre. Poďme 123, 514. Ďalší údaj nám vypočítava rozdiel, ten môžeme vidieť v dialogovom riadku tu hore, ale poďme si to ešte urobiť. Zatlačím klávesu F2. Aha, nech sa páči. Teraz tu nám pekne mám jednoducho vidieť zvýraznené, ako ten vzorec počíta s ktorými bunkami. Jednoducho iba teraz sa postavím na hranu toho vyznačeného obdĺžnika, ktorý je nesprávne, kliknem a jednoducho ho potiahnem hore na to miesto, kde potrebujem. To znamená, že vzorec odpočítava teraz správne, potvrdím klávesou Enter a rozdiel tam vidíme 852. Ďalší údaj zase vyplňam, ten je konkrétne tu na dolu z tohto bloku a píšem 51,02. A to je vlastne už všetko zadané. Ďalšia hodnota je vypočítaná priemerná spotreba na toto tankovanie, keďže som vždy tankoval ako plnú nádrž. No a posledný údaj je tu viac menej cena z pokladničného dokladu, to je vlastne vypočítavaná v tomto našom prípade, ale tuto je označená, odpísaná pre kontrolu. No, takže to sme si veľmi jednoducho zadali hodnoty pomocou toho, že sme si vždy potvrdili tú správnu hodnotu alebo správny údaj klávesou Enter. A zároveň aj pri tom kopírovaní, ako ste videli, som si tú kopírovanú oblasť vložil na nové miesto práve pomocou klávesy Enter. Nech sa vám to darí, na budúce si ukážeme niečo trošku iné z tohto súdka a všetko dobré. Nech sa vám darí excelovať.